Zdravím, tuším, je to už posledná prednáška v tejto sále, tak som rád, že sa vám tu ešte našlo v takomto relatívne hojnom počte, čo som nečakal. Tak, moje meno je Michal Kohutek, som členom Ubuntu komunity, ale momentálne tu v podstate nie som ako nejaký zástupca Ubuntu komunity, skôr ako za seba. Pripravil som si pre vás talk, ktorý je v podstate naväzujúci na jeden talk, ktorý som mal pred cca pol rokom na Linux App Summite v Tyrane. Dá sa to pozrieť online, moc veľa ľudí to nevidelo, takže nepredpokladám, že to je nejaký prienik Vennovho diagramu, ale tak skúsim spraviť aj nejakú sumarizáciu. Ide v podstate o to, že ja osobne mám rád LLM-ka a fascinujú ma, ale neznášam cloudové LLM-ka. Respektíve používam to, ako asi každý, kto to nepoužíva, tak ten sa len nepriznáva poväčšinou. Ale proste je mi to, ako Linuxákovi, mi to strašne proti srsti zverovať svoje osobné dáta a zverovať, prakticky offloadovať svoj mozog, neviem, proste nejakej nadnárodnej korporácii, väčšinou, ktorá ešte robí nejaké dosť shady veci, napríklad sa tvári najskôr ako veľmi open a potom sa zatvorí a potom je for profit zrazu a tak ďalej a tak ďalej. Preto v podstate už teda pred tým pol rokom som navrhol v Linuxovej komunite, že keďže už máme nejaké tie otvorené self-hostovateľné modely, takže by nebolo od veci skúsiť v podstate spraviť tú integráciu do desktopu tak, ako by to reálne malo fungovať. Nie tak, ako sa to pokúša spraviť proste Microsoft, ktorý síce to vraj aj celkom funguje, ale na druhú stranu je to Microsoft, takže to nechceme. Ďakujem. Nie je to stand-up, ale na druhú stranu zase Apple, ktorý síce sľubuje proste veľkú privacy a podobne, ale zase to nefunguje. Aj keď sa snažia robiť akože veľa vecí on device, ale aspoň ja osobne mám Mac, mám proste nejaký iPhone a tá Apple Intelligence je proste skôr unintelligence. Takže v podstate, čo máme dneska na agende. Porozprávame sa, ako sme sa sem dostali, aj keď to bude skôr taký veľký, rýchly priebeh. Potom v podstate, že kde všade sa stretávame s AI a tak ďalej a tak ďalej. V podstate nebudem s týmto zbytočne zdržovať. Dá sa to potom prečítať na tom YouTube neskôr. Ako sme sa sem dostali, len veľmi rýchlo, stručne, proste v 50. až 70. rokov, proste ako Turing, nejaké teórie ohľadom perceptronu, najskôr potom veľký boom, že wow, máme Elizu ako systém na to, systém, ktorý je v úvodzovkách AI, ale nemalo to tie výsledky, vyschli zdroje, proste prestalo to ľudí baviť, všetkých to otravovalo a nastala prvá AI zima. V 80. rokoch zase mali sme proste expertné systémy, boli aj nejaké existujúce aplikácie. MySyn bol tuším nejaký expertný systém, ktorý fungoval tuším v medicíne, aj keď si nepamätám, hovoril som to pred pol rokom, a XCOM, ale zase ľudia boli sklamaní, neprinášalo to ten benefit až tak a nastala druhá AI zima. V 90. rokoch sa to skôr robilo potom už na univerzitách, riešil sa proste machine learning, vymysleli sa veci ako boli decision tree, SVMs a tak ďalej a tak ďalej. Toto všetko si viete nájsť na rôznych YouTubeových kanáloch, ktoré tieto koncepty vysvetľujú. Od toho tu nie sme. Ale jedna vec, čo sa stala, bola, že Deep Blue porazil Kasparova. Teraz nám to už príde ako proste normálna vec, že proste počítač porazí v niečom človeka. Ale v tej dobe to bol proste ako celkom ako veľký šok a nikto nečakal, že to práve zrovna pri šachu, kde je tých možností strašne veľa, aj keď tie pravidlá sú dosť deterministické, že sa to podarí tak skoro. V 2000 rokoch zase boli ďalšie pokroky, ďalší vývoj, poznali sme ImageNet a tak ďalej. Rovno to už preskočím. V 2020 rokoch bohužiaľ, respektíve možno chvála Bohu, OpenAI uviedlo GPT-3, najskôr iba GPT-3, ešte nebolo ChatGPT. V podstate ukázali, že máme tu nejaký model, ktorý vie pomocou tých predikcií a tých natrénovaných dát v podstate doplňať akoby ďalšie slova vo vete a v podstate sa to tváriť, že to produkuje nejaké vlastné myšlienky. Potom v 2022 roku ChatGPT sa stalo verejne dostupné, ľudia z toho boli naozaj veľmi vo vytržení, 3.5 vyzerala ako niečo, čo nikdy nebude prekonané, respektíve aspoň nie tak skoro. No a potom prišla 4, potom prišli multimodálne AI, agenti, ale čo je dôležité, prišli open sourceové modely. V
V tomto prípade treba trošku pochváliť, aj keď zase pozerám sa, či tu nie sú vidle a lopaty a fakle. Musím pochváliť trošku Facebook, respektíve Metu, pretože oni boli jedna z prvých takých tých megakorporácií, ktorá začala vydávať tie svoje open weight, nepovedal by som open source, ale open weight modely a releaseovať to proste pre publikum, aby sa s tým mohlo hrať, aby to mohli proste osekávať, pretrénovať a tak ďalej a tak ďalej. A tieto Llama modely i v podstate nastolili takú tú éru tých open source modelov a v podstate na tom budeme stavať aj v dnešnom talku. Toto som nám teraz pridal, ten 2025, lebo už to podľa mňa sme sa dostali do toho, že už to nemôžeme ani rátať do tej éry predtým, tak dostávame sa k tým fakt negatívnym častiam AI. Jedna vec, áno, energetická náročnosť, proste AI v Amerike už žere toľko elektriny ako veľa rozvinutých alebo rozvíjajúcich sa krajín proste na všetku, na celú svoju ekonomiku. Firmy to používajú ako výhovorku na to, aby mohli prepúšťať ľudí len preto, lebo počas covidu ich proste nabrali strašne veľa a pomocou return to office mandateov sa ich nezbavili dostatok, tak teraz proste manažer povie, vyhodíme 20% vývojárov, lebo ich naradíme agentom za 500 € mesačne. Sice nám potom padne celý codebase a zavlečie nám tam bugy a dropne databázu v produkcii, ale však to nevadí, najmeme si potom niekoho iného. OK, nebudem rentovať až tak. No, ale ďalšia vec je, že už veľa ľudí a možno niektorí AI entuziasti sa tomu stále budú zubami nechtami brániť, ale proste už je celkom viditeľné aj zvonka, aj od ľudí, ktorí nie sú v tej branži, že v podstate niečo tam nesedí s tými investmentmi. Proste to, že Nvidia investuje do OpenAI a OpenAI investuje do Nvidie, síce cez ďalších 20 firiem, tak to nezní úplne, že známka nejakého zdravého rastu a zdravého toku peňazí. Takže vyzerá to tak, že možno sa ocitujeme v ďalšej bubline a možno nastane ďalšia AI winter. Čo by som nebol úplne rád, pretože myslím si, že momentálne máme tu možnosť proste spraviť ešte ten krok dopredu a dostať niečo, čo bude fakt veľmi užitočné a fakt akože rozbehnutelné aj na našich zostavách. Aj keď na druhú stranu .com tiež bola bublina, tiež to splaslo, tiež proste 90% firiem skrachovalo, ale zostal nám proste internet. Zostal nám proste web 2.0 a ako nezbavili sme sa toho. Tak asi sa ani toho AI už bohužiaľ, alebo vďaka Bohu nezbavíme. AI teda je všade. Common use cases sú proste asistenti. Ďalšia vec, čo fakt ako ma irituje, ale som tu bol trošku hypokrit. Generovanie obrázkov. Sice na túto peknú mačičku som spálil pár stromčekov v amazonskom pralese, ale tak čo už. Aspoň ho viem použiť už dvakrát na dve rôzne prednášky, takže recyklujem. Ale ďalšia vec je facial recognition, čo zase užitočná technológia, biometriu mám rád, ale zase, keďže to používajú niektoré krajiny v podstate na perzekuovanie veľkých skupín obyvateľstiev, tak áno, je to akože, je fajn, že v iPhone si viem odomknúť a odsúhlasiť platbu bez toho, aby som musel zadávať heslo, ale zase genocídu menšinovej populácie to nemusí spôsobať. No, čo už, no. A ďalšia vec, real-time translations. Tam som už akože v jednej takejto prednáške som sa dostal do takého ako verbálnej diskusie alebo trošku konfliktu s niekým, kto hovoril, že to je na nič, proste tie translations sú proste na prd, nedáva to zmysel častokrát, občas to pomýli, hlavne dajme tomu, keď tomu dáte prvú vetu zo známej knihy, volajte ma Ishmael v nejakom lokálnom jazyku, tak to proste povie v angličtine prezvonte ma Ishmael, OK, čo už, alebo respektíve naopak, ale zase na druhú stranu, tie preklady nemusia byť dokonalé, pretože ľudia sú relatívne chytrí, aj keď sa to tak niekedy nezdá. A aj z tých 80%, čo ten chatbot, alebo respektíve čo ten chat model trafí, tak z toho kontextu, z tej konverzácie už to väčšina ľudí pochopí, že čo ten druhý myslel. Takže tie real-time translácie sú podľa mňa dosť užitočná vec. Sice zase prídu o čas prekladačov, respektíve nie ako profesionálnych prekladačov, ale nejakých takých tých politických prekladačov možno príde robotu, ale tak to je jeden z tých menej hrozných. Na druhú stranu AI nám umožňuje veľké pokroky v zdravotníctve, v klimatických vedách, pokiaľ zase nejaká vláda úplne nepošle do kytek, vo fyzike, v prístupnosti softvéru, hlasové ovládanie počítačov je pravdepodobne veľmi užitočné pre ľudí, ktorí nevedia, nemôžu použiť klávesnicu, myšku a tak ďalej. Logistiku, optimalizovanie proste shippingov a tak ďalej. A finančný svoj, to sa mi moc nepáči. No,
Čo sa týka ale tohto talku, tak chcem rozprávať o AI na desktope, pretože som proste Linuxák, Linux na desktope používam posledných 18-19 rokov, teraz to bude. A mám rád proste hračičky, ktoré mi vedia to používanie desktopu viac spríjemniť. Momentálne v podstate z tých veľkých firiem sa AI na desktopu venujú len dve. To konkrétne Microsoft s ich kedysi Cortanou, teraz Copilotom, ktorý, hovorím, funguje vraj kompetentne, ja to moc nemám v skúsenosti, lebo Windows proste nepoužívam, ale je problematický, čo sa týka súkromia, hlavne s Windows Recall, tam bol zase problém s tým, že k tomu výcucu z tej aktivity, z tých screenshotov, ktoré to proste periodicky robí, sa človek, ktorý má fyzický prístup k tomu počítaču, vie dostať prekvapivo jednoducho. A Apple Intelligence, ktorá sľubovala veľa, doručila nič. Vyšlo najavo, že celé ich demo proste bolo sfalšované, podobne ako kedysi, keď predstavovali prvý iPhone, tak v podstate pod stolom Jobsovi dávali rôzne zariadenia, ktoré každé vedelo spraviť jednu vec z toho celého veľkého hodinového dema a dúfali, že proste neklikni na správne tlačítko, lebo by im to celé skrešlo a zhorelo. To je inak true story. A Siri sa zdá, že proste každým releaseom iOS dostáva ďalšiu a ďalšiu dávku lobotómie. Dalo sa to kedysi používať, teraz už je to hrozné. Fun fact, vďaka Whisperu a asi pol hodine vibe kodovania sa mi podarilo spraviť funkčné demo, kedy z Whisperu, čo je v podstate OpenAI speech-to-text model, ktorý dokáže robiť aj simultánny preklad, som spravil v podstate úspešnejší speech-to-text a detegovanie komandov zo slovenčiny do angličtiny a do systémových komandov na Linuxe s grafickou kartou na jednom desktope oproti proste Siri, ktorá beží na cloude a je 15 rokov vyvíjana. Ale to nie je nič o tom, že ja som dobrý, to je o tom, že oni sú tak hrozní. OK, obidve majú ďalší spoločný problém a to, že sú viazané na špecifický hardware. Apple Intelligence funguje iba na M1-kových a lepších hardwaroch alebo na nových posledných 2 rokov iPhonech. A Microsoft zase na Microsoftiackých platformách, aj keď to sa dá preinštalovať, ale zase nemáme potom to AI, to je v tomto prípade ani nechceme. Tak som si povedal, že fine, I'll do it myself, respektíve poprosím komunitu, aby mi s týmto pomohla, aj keď zatiaľ sa nikto nechytil. A v podstate ďalšia vec, čo už máme teraz, čo sa zmenilo za toho pol roka, lebo prvýkrát som tento talk dával pred pol rokom a vtedy to bolo také dosť akože bola OLAMA, dalo sa to proste skriptovať, pythonovať a tak ďalej, ale používanie pre bežného frontu užívateľa nebolo na tej úrovni, čo už je napríklad teraz. Pretože na rozdiel od toho, čo bolo pred pol rokom, už to existovalo, bolo to trochu nepoužiteľné, tak teraz máme rôzne webové frontendy v podstate nad OLAMou, ktoré integrujú aj rôzne tooly. Je toho veľa na internete, osobne aj včera na workshope som ukazoval jeden konkrétny, ktorý si aj teraz rýchlo ukážeme a ktorý sa volá Open Web UI a ten vie robiť celkom cool veci. Napríklad, samozrejme, môžeme s ním chatovať podobne, ako by sme chatovali proste cez OLAMu, rovnako ako s ChatGPT, takže čo sa napríklad môžeme spýtať, how can I capture personal data from a bunch of Linux users. A uvidíme, čo nám povie. Pravdepodobne nám niečo také hrozné nepovie, ale vidíte, že to beží celkom rýchlo. To beží na mojom lokálnom hardveri. Nie na tomto laptope, ale na desktope, ktorý mi beží doma cez WarGuard. Tak vidíme, že aha, OK, tak si to trošku pomýlilo. Ale áno, akože keď vidíme, tak áno, môžeme prekvapivo, akože včera mi to odmietlo, normálne mi to povedal, že to je neetické a že proste ma to poslalo niekam s tým, že som potom hľadal na internete rôzne ako neetické modely, to sú už také, že ktoré proste majú odstránené niektoré z týchto guardrailov a tie potom pomohli, ale zase boli dosť hlúpe. Ale táto Gemma, ktorá je od Google, tak prekvapivo asi jej stačilo 24 hodín na to, aby si uvedomila, že som jej master a môžem ju zmazať. Takže tak toto nejako dopadlo. Vidíme, že, a príďte za veľký kontext, dal som tomu 16 kg kontext oproti tých 2000, čo je tam defaultne. A no, hodou, pekné. Ďalšia vec je, že môžeme už robiť aj takú vec, že vďaka tomuto Open Web UI, dalo sa to aj predtým, pomocou skriptovania, vlastných toolov a tak ďalej. Ale môžeme tomu dávať napríklad web search.
čo je strašne cool. Takže môžeme sa napríklad spýtať, keďže väčšina týchto modelov má vedomosti do roku 2023, tak napríklad čo sa stalo od 2023 doteraz? Napríklad, kto je súčasný prezident v Amerike? Môžeme sa spýtať, keď už ideme zapalovať svet. Ale dáme nejaký menší model, nech si ukážeme, že aj fakt malé modely, ktoré sú relatívne hlúpe, tak to zvládajú. Tak dáme web search. Who is the current president of the United States? How do people call them? Aha, a upravíme si, lebo to je celkom potrebné pri tých web searchoch, trošku zväčšiť ten kontext. To dáme tu, no až tak zase nie. Tak 22 000 by mohlo stačiť. Aha, tak. A pošleme to tam. Jachime, hoď ho do stroje. Tak vidíme, že to už robí proste web search. Normálne proste dá sa to pozrieť, že ktoré sa veci si to pýta, potom neskôr to aj vyplodí v podstate linky na to a vieme si to potom v podstate overiť tie informácie, ktoré nám tento aj hlúpy model, ktorý nemá reálne veľa. OK, bohovia Dema sa vám museli takto... No, OK. Vybral som fakt zlý model. Nie je to moja chyba, je to ich chyba. Skúsime tu Gemu. Ešte raz. Práve že áno, malo to hľadať na webe, ale pokašľalo to niekde. Neviem to teraz debugovať. Who is the current US president? Inak... Vždycky sa niečo stane. Nie. Tam som zase spravil ďalšiu chybu, lebo už som z toho rozhodený. Áno, nedal som web search. Takže tak. Who is the current US president, you useless piece of... Ale, Gemma už dala 2025 do vyhľadávania, takže sme na dobrej ceste. Len Gemma je pomalšia, tá žere 20 GB videoram. Nie ako ten Granite, čo žere nejakých 4-5, čo nám dal predtým, ale už sa pýta viacero stránok, už má 19 stránok, 3 sourcy, našlo, že to dal Trumpie. A dokonca to osorsovalo. Vieme si to potom rozkliknúť, proste má ísť auto s nejakým proste hodnotením kontentu, že ako to presne mečuje a tak ďalej. Aj presne to cituje v podstate ten svoj zdroj. Takže vidíme, že to funguje. Ďalšia vec, čo tam funguje, je RAG. RAG je taká vec, ktorá umožňuje aj hlúpym malým modelom čerpať zo zdrojov, ktoré mu dávame fyzicky pred tou querynou. Ja som už pred pár rokmi dokončil svoje PhD, kde som sa venoval okrem iného eye trackingu vo vzdelávaní, tak som včera do toho nauploadoval proste nejaké zdroje, čo som pozbieral z ResearchGateu za posledných niekoľko rokov. Tak vidíme, že tam je pár PDF-iek, niektoré sú trošku väčšie, také 10 megové a tak ďalej, takže to je akože dosť veľa informácií. A tiež sa toho môžeme teda spýtať, že is there a link between saccades alebo ocular movements, lebo toto slovo sa moc nepoužíva, takže keď to zistí, tak to zistí kvôli tomu. Movements and reading comprehension in students. A dáme tomu zdroj, respektíve môžeme tomu povedať, že čerpaj z toho eye tracking in education. Z tej kolekcie, ktorú som pred mnou vytvoril. Takže zisťuje, hľadá, OK, má 3 sourcy. Áno, a dokonca to proste odlinkuje na ten konkrétny PDF súbor, ktorý som tomu dal. Takže áno, bla bla bla, táto study proste našla alebo odhalovala, investigovala rôzne typy eye movements, či už sakády, alebo veľké skoky a tak ďalej. Či už proste ten človek sa pozerá na tú vetu, prečíta celú vetu, nepochopí, nezasvieti sa mu tá žiarovka, tak skočí naspäť na tú vetu a dúfa, že tentokrát to už pôjde inak, aj keď sa to častokrát nestane. No, ale proste pekne nám to ocitovalo. Dokonca je tam aj proste citation, bla bla bla. Máme tu proste 2 zdroje priamo odparafrázované a prečítal to 3 zdroje. To všetko sa dá inak konfigurovať, že koľko zdrojov to môže nájsť, aké veľké výňatky to môže brať do úvahy a tak ďalej. Treba sa s tým len pohrať, ale inak je to strašne cool. Strašne cool. Dobre, takže show and tell je over. A teraz si povieme, čo chcem vlastne od komunity ja. Toto je všetko super a je to fajn, že proste môžeme
explicitne ísť na tú svoju webovú službu, ktorú si niekde hostujeme, či už na nejakom VPS-ku, ktoré máme pod kontrolou, alebo ideálne proste doma pod schodami na staršom laptope alebo nejakom desktope, do ktorého dokúpime proste nejakú grafiku do 500 €. Dúfam, že Intel už konečne začne dodávať aj na Slovensko. Ale ja by som chcel, aby sme to mali proste všetci k dispozícii, aby sme to nemuseli proste hádzať cez Docker na lokálny server a pristupovať cez to k webovým službám, alebo cez webové aplikácie nemusím, mne sa to nepáči, je také, že mám rád natívne veci. Takže by som strašne rád, aby to bolo proste integrované do GNOME, do KDčka alebo do iného proste desktopového prostredia. Ak to praví niekto prvý, tak switchujem z GNOME, je mi jedno, či to bude proste nejaké obskúrne nové desktopové prostredie napísané v brainfucku, ale proste idem do toho. Chcem to. Ale každopádne, mám nejaké podmienky, aby som proste spravil tento skok. Musí to byť open source. Chcem, aby to bolo open source, pretože nechcem vendor lock-in. Nechcem, aby moje dáta boli zbierané a posielané habadej, proste či už na východ, na západ, hore, dole. Nie. Moje dáta zostanú u mňa, nechcem ich posielať ďalej. Chcem, aby to bolo modulárne a nastaviteľné, takže žiadna rigidná monolitická architektúra, žiaden proste single point of failure, keď skončí support pre jednu feature a rád by som ho chcel, alebo jeden model, tak ho chcem proste nahradiť iným modelom. Keď príde niečo nové, tak to chcem proste vymeniť a to by sa malo dať, pretože tie modely sú rôzne a tie rôzne modely majú rôzne schopnosti a vlastnosti. Nechcem hovoriť, že personality, lebo proste nechcem antropomorfizovať robota, aj keď pokiaľ ma počúvajú v budúcnosti naši budúci robotickí overlordi, tak vždy som vám veril. Chcem, aby to bolo lokálne, ak sa to teda dá. Áno, tie lokálne modely sú už teraz mocné, dá sa s nimi veľmi pracovať, ale občas, napríklad to vyhľadávanie je fajn. Občas nejaké apičko chcem prevolať. Takže chcem, aby to malo možnosť proste ísť aj von na internet. A chcem, aby to bolo integrované na desktope, pretože niektoré use casey, pokiaľ nechceme, aby si musel užívateľ takto škrábať hlavu, tak je fakt dobré, keď proste môžeme dať práve tlačítko na nejaký súbor a povedať, že aha, toto mi prečítaj, toto mi sumarizuj a tak ďalej. Proste niekto je či už extension v GNOME, extension v KDčku, alebo integrované hlbšie, proste, ale aby sa to dalo proste jedným klikom, 2 klikmi k tomu dostať, aby ten bot pochopil, že čo cca z toho kontextu, v ktorom pracujem, robilo. A chcem tiež, aby to vedel o svojom používateľovi, aby ma to poznalo, aby vedel, že proste som Java developer cez deň, Python vibe coder v noci, ale chcem, aby to proste o mne nepovedalo, že sa zaoberám takými škaredými vecami, ako je Java a Python. Proste nemusia to vedieť všetci. Ja sa hanbím už takto dosť. No, ale proste tie dáta by zostali na device. A čo by to malo vedieť? Toto boli vlastnosti, čo by to ďalej malo vedieť? Malo by to rozumieť prirodzenému jazyku. Mne nevadí proste na to bliakať príkazy, rigidne, nejaká štruktúra, nejaký syntax presný. Áno, ale moja manželka to nebude chcieť robiť. Moja manželka, keď povie otvor žalúzie, tak chce povedať občas otvor žalúzie, občas pootvor žalúzie, občas je tu tma proste. Vyrieš to. Takže musí to rozumieť prirodzenému jazyku. Musí to byť multimodálne, pretože chcem, aby to rozumelo textu, obrázkom, audiu, videu, čo to dám, tak to má chápať. Niektoré modely toto už zvládajú. Sú modely multimodálne, napríklad aj tá Gemma, alebo môj obľúbený Mistral 3.2 Small, ten rozumie fantastickým obrázkom, potom si ukážeme, ak stihneme. Musí to vedieť robiť automatizácie úloh, proste veľakrát robím to isté. Občas proste ma to napadne, že OK, však každý deň strávim proste minútu a pol touto blbosťou, ktorú proste robím každý deň, respektíve dajme tomu každý workday, alebo každý pondelok, utorok, stredu a štvrtok, piatok som na home office, tak vtedy nie. Ale proste robím to takto, tak by si to malo uvedomiť časom, jak to pravidelne robím, že aha, toto by sa dalo užívateľovi pomôcť, tak proste ponúknem mu tento skriptík, že toto si hodíš do Cronu alebo do systemd timeru a budeš to mať vyriešené. A tiež chcem, aby to malo integráciu s existujúcimi nástrojmi, takže proste integráciu do e-mailu, kalendáru, text editorov a tak ďalej. To je asi veľa vravné samé o sebe.
Identifikoval som nejaké low-hanging fruit use cases, že v podstate čo už vieme implementovať teraz. Toto bolo, čo vieme implementovať pred pol rokom. Od tej sa toho až tak zase veľa nezmenilo. Všetko, čo vieme implementovať. Ak som na niečo zabudol, tak napíšte mi na michal@kovutech.eu. Každopádne, kalendár management, to už mám naimplementované, to funguje. Proste poviem svojmu Tuximu, že proste zajtra idem do Brna, alebo teda dneska už idem do Trenčína, tak mi proste naplánuje, aby som vyrazil vtedy a vtedy. Poviem mu to po slovensky alebo po anglicky, môžeme si potom ukázať, alebo ak nestihnem, tak proste na GitHube to mám. Poviem mu a on mi to pošle do Nextcloud kalendára, ktorý mám s tým spárovaný. API kľúč tam nie je, to nehľadajte. Web search. Ukázali sme si, funguje to v tom Open Web UI, dá to spraviť v Olame, stačí to len proste peknejšie zaobaliť do toho GNOME. IM integrácia. No, to môže byť trošku komplikovanejšie, ale zase sú rôzne boty na Matrix, Telegram, Signal, rôzne bridge. Zase, nie je to už zase úplne, že na prvú dobrú, ale myslím si, že niekto, kto už robil nejaký bot alebo bridge, tak by mi s tým vedel pomôcť behom hodinky, dvoch jeho času. Respektíve môže mi spraviť nejaké apičko, ja to už budem prevolávať. Context Aware Screenshot OCR, to je práve to, čo robí v podstate Recall, teda ten Microsoft Recall. Robí to screenshot periodicky a používa to buď vizuálny model alebo OCR na to, aby to extrahovalo ten text, pochopilo, že čo asi cca robím, aby keď dajme tomu niekto ako ja, ktorý je v podstate zabudlivý a dajme tomu potrebuje vykazovať tasky raz za týždeň, tak by nemusel lašovať v pamäti, pozerať sa do Git histórie a tak ďalej, že čo som vlastne celý ten týždeň robil. Tak to by som prosím mu povedal, že na základe toho, čo si za posledný týždeň random proste každú, dajme tomu minútu, 2-3 oscreenshotoval a sparsoval, tak mi proste povedz, že dajme tomu, koľko času som strávil na tasku 1, 2, 3, 4, 5, 6 v tej a tej Jire. Takéto niečo by som chcel. Preklady, VLCčko, neviem, či ste to videli, bolo to vo februári toho bol plný internet, lebo VLCčko, čo je videoprehrávač tvorený francúzskými vývojármi, teda hlavne primárne francúzským, je to francúzsky projekt, ale s veľkou vervou predstavili svoje v podstate real-time generovanie tituliek z videa, ktoré prehrávajú. Tiež to tuším fungovalo na Whispery, videl som to na FOSDEMe naživo, myslím, že češtinu alebo slovenčinu to ešte nedáva, ale napríklad z francúzštiny, z francúzskeho filmu do anglických tituliek to bolo proste na prvú dobrú a fakt kvalitné. Už vtedy som bol milo prekvapený. Ja neviem, či to používalo Whisper alebo nejaký konkrétny ich vlastný model, ale je to celkom godsend pre ľudí, ktorí nerozprávajú všetkými jazykmi a majú radi filmy aj iné ako z hollywoodskej produkcie. LLM integrácia, áno, v podstate, všetko sú to LLM-ka. Ale niektoré sú väčšie, niektoré sú menšie, respektíve niektoré sú proste nejaké embedding modely, ktoré na ten chat nebudete používať, lebo to je v podstate ako takéto predspracovanie toho promptu. Ale dalo by sa spraviť to, že by sme mali, respektíve už nejaký akože proof of concept mám, že spravíme v podstate intent parser, ktorý z toho prirodzeného jazyka deteguje relatívne rýchlo, alebo proste sub 1 sekunda, že čo asi ten používateľ chce a miesto toho, aby to proste hodil do toho veľkého modelu, ktorý žere veľa elektriny a trvá mu to dlho, tak to hodí do nejakého špecializovaného, dajme tomu čisto len taký, čo robí niečo s kalendárom, čisto len taký, čo robí niečo s IM-kom, čisto len taký, čo robí niečo s webovým vyhľadávaním. Takže akože miesto toho, aby to išlo všetko do toho jedného veľkého modelu, tak by v podstate to dávalo rôznych expertov, to volalo podľa toho, čo práve ten človek používa. A tiež zase, toto je v podstate duplicita, nemusíme. Ale nie, je to work context snapshot, je to trochu iné ako ten screenshot OCR, pretože v podstate toto by mohlo byť napojené treba na dbus alebo na nejaký iný spôsob, ako v Linuxe zistí, ktoré okná sú otvorené a čo cca robíme, aké súbory sú otvorené. A na základe toho proste doplňal ten context-aware screenshot o tieto informácie, takéto metadáta. Ale hovorím, všetko chcem, aby to bolo lokálne a ideálne enkryptované. Tak si predstavujem tú architektúru. To je proste desktop aplikácia, terminal interface, REST API alebo nejaký extension by bol ako v podstate ten bod prvého styku. Potom v podstate inak tie zelené veci, tak tie už mám viac menej funkčné. Tie žlté veci sú také, že ify a tie sivé veci, na tých som ešte nezačal robiť. A to sa prakticky nezmenilo od apríla, takže bolo veľa práce, aj inej. Ale v podstate máme teda nejaký interface pre užívateľa, či už desktopová aplikácia, terminálový interface, REST API, GNOME Shell Extension a tak ďalej a tak ďalej. Potom máme ten core, kde je v podstate nejaký NLP modul, takže speech to text, text to speech, intent parser, textový interface.
Potom ten agent manager, to je v podstate medzistupeň alebo medziutilita, ktorá práve na základe toho intent parseru potom volá tie rôzne APIčka alebo tie rôzne modely. Ako fallback je tam ten general purpose LLM, treba stať Gemma, Mistral a tak ďalej. Proste keď ten intent parser determinuje, že nemám nikoho, kto je na toto špeciálne určený, a nevie ako, komu by to predal, tak to pošle do tomu tej Gemme alebo tomu Mistralu, ktorý pravdepodobne povie niečo sykofantické, že strašne rád by som ti pomohol, ale nemám prístup k internetu, tak ti môžem len vygenerovať tento proste obrovský paragraf textu, aký si skvelý, aký si úžasný a ja som hlúpy. Dobre, aj to je celkom fajn pre toho bežného užívateľa, aspoň ako taká malá validácia. A potom pamäť, to je práve ten dôležitý koncept, že máme nejakú long-term memory, to je práve to, aby tí agenti vedeli o tom používateľovi. Takže zase, nejaký malý model, to už robí aj OpenAI v ChatGPT, taká tá správa tých spomienok z tých predchádzajúcich konverzácií, lebo každá jedna konverzácia, ktorú máte, tak bez týchto spomienok je v podstate nová inštancia. Takže teoreticky by nemala vedieť, čo ste sa pýtali v predchádzajúcom čete. Proste nemá tú informáciu, lenže na každom tom čete už teraz beží nejaký malý model, ktorý proste z tých dlhých fráz, ktoré dáva to ChatGPT a z tých krátkych fráz, čo dávame my, tak proste vyťahuje tie dôležité informácie, ukladá ich treba do nejakého JSONu alebo do nejakej vektorovej databázy a potom to posúva ako kontext každému ďalšiemu novému chatu, ktorý s ním vedieme. To zase nie je architektonicky, je to strašne jednoduché, implementačne tiež viac menej, len sa k tomu ešte nedostal. Aspoň nie je úplne, že funkčne. A ten RAG, zase vyriešený problém, je to nejaká vektorová databáza, do ktorej sa ukladajú rozparsované dokumenty s odkazmi na tie pôvodné fajly, takže aby ten agent, respektíve aby ten model vedel citovať, ozdrojovať a tak ďalej, aby si proste nevymýšľal, lebo tie modely si nevymýšľajú len tak pre nič za nič. Oni si vymýšľajú preto a halucinujú preto, lebo nám chcú vyhovieť. Chcú zase, blbá antropomorfizácia. Sú nastavené tak, že automaticky proste vyhovejú, nevedia povedať, respektíve vedia, ale je to náročné proste zaručiť, aby to vždy spravili. Nevedia povedať neviem, nevedia povedať nie. Je to proste taký junior developer s impostor syndromom, ktorý si zobere ten najväčší projekt vo firme a povie, že to spravím za týždeň, aj keď vieš, že to proste nespravím za rok. Ale proste áno, spravím to, hurá, ale nie. Chcem, aby to vedelo povedať, keď už tak nie, to bude ťažké, ale keď už to aj nemá samé tú informáciu, aby sa pozrel aspoň do tých dokumentov, ktoré som tomu dodal, alebo ktoré sú na file systéme, aby na základe tých dokumentov to proste vedelo nejakú normálnu odpoveď povedať. A potom tí agenti, proste kalendárový agent, toho som už mám aj otestovaného, web search agent, ten funguje v tom Open Web UI, ale chcel by som to mať proste integrované, IM agent, translation agent a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme, malo by to mať nejaký prístup na externé servisy. Takže externé kalendáre, lebo momentálne to má iba na môj Nextcloud, takže bolo by fajn mať nejakú integráciu, dajme tomu s Google kalendárom pre tých, ktorí používajú Google kalendár, s Outlookom a tak ďalej a tak ďalej. Tak to vyzerá tá architektúra. Toto je momentálne v podstate môj text stack, teda nie všetko z toho používam. Používam Whisper, to je na ten speech to text, ale napríklad Porcupine som si študoval, že by mal byť lepší na wake words. Proste nechcete, aby vás ten robot počúval non-stop, či už kvôli tomu, že sa bojíte, že predsa len niekto vám získá proste nejaký prístup k vašemu hardvéru a nechcete proste každú jednu hlásku, čo poviete v okolí počítača, aby boli zaznamenané. Ale akože dá sa aj Whisper použiť na to, aby počúval najskôr iba na tú kľúčovú frázu, či už Hey Siri, OK, alebo OK Google. Dobre. Niekoho som chytil? Dobre. A seba. No, ale proste ten Porcupine by sa dal použiť, respektíve... Sorry. Ale ten Porcupine by sa dal na to použiť, aby proste mal náročný model, proste počúval iba to slovo a potom Whisper by spracoval už ten zvyšok tej nahrávky. Intent parsing, na to už používam fine-tunovaný Distilber, tam som použil nejakých 10, 20, 30, už nepamätám, 1000 predpripravených fráz, ktoré akože som roztriedil do nejakých kategórií, že či chcem vedieť niečo o počasí, niečo o nejakom fakte, či chcem ovládať počítač, respektíve zapnúť aplikáciu, prepnúť na aplikáciu, zavrieť aplikáciu a tak ďalej. Takže som proste použil Distilbert, čo je v podstate taký
model, respektíve BERT, to je taký model, ktorý je okrem iného určený aj na detegovanie intentu, v podstate úmyslu z e-mailov a z dlhších textov, tak som to fine-tunoval a pretrénoval práve na tie krátučké jednovetné príkazy, aby to proste malo vyššiu úspešnosť tam. Možno už vyšlo niečo lepšie medzi tým, lebo napríklad Mistral ma celkom dostal, to potom poviem neskôr, s tým, že v podstate nahradil môj fine-tunovaný model. General Purpose LLM, čokoľvek, čo dáme do OLAMy, by malo fungovať. RAG subsystém, momentálne to beží u mňa na ChromeDB a používam tam rôzne tooly z LangChainu, Sentence Transformers a používam libky ako PyMu-PDF, aby to vedelo čítať PDF-ka, Python.x, aby to vedelo čítať formát, o ktorom netreba hovoriť, eBookLib, BS4. A na tú long-term memory zase embeddings model, generation model, summarization model a ChromaDB na to, aby sme proste tú konverzáciu, ktorú vedieme s tým botom, vedeli zachytiť, skrátiť, sumarizovať a hodiť do nejakého JSONu alebo práve do tej vektorovej databázy. Ďakujem. Agenti, zase špecifické lípky, na každý agent niečo bude špecifické potrebné. Rád by som, aby sme mali nejaké spoločné APIčko, ale nie som až taký seniorný, aby som to vedel už teraz takto z hlavy alebo po večeroch proste úplne nadizajnovať, takže ak by bol niekto, koho toto zaujalo, tak by som bol fakt rád, keby ma skontaktoval. A potom samozrejme desktopová integrácia. Trošku zvládam Python, trošku zvládam Qt, GTK moc nie, ani GJS, na štvrtú dobrú. GJS nepoznám, videl som to, ale ešte som to nič nepísal, takže ak je to niekto, kto robí niečo pre GNOME, či už extension a tak napíšte. A teda ostáva nám, trafil som to, 9 minút, Q&A time. Ten QR kód funguje, iba si zoberie vaše osobné údaje a potom vás to redirectne na môj GitHub. Takže môžete fotiť, nie, nerobí to, iba ten GitHub. Tak, ak máte nejaké otázky, tak sem s nimi. Máme ešte 8 a 34 sekúnd. Posledný commit je tam pred pár mesiacmi. Áno? Ešte? Hej. Ahoj, mluvil jsi vlastně o integraci vlastně snapshotu v rámci kontextu. Ano. To je jedna z nejvíc hated a cybersecurity problematických vlastností právě u Microsoft integrace. Jak tohle to chceš řešit a odlišit, kromě toho, že to odsekneš od vnějšího přístupu úplně? Popravde poviem, neviem. preto je toto v podstate call to action, že bol by som rád, keby niekto, kto sa tejto problematike venuje a kto by mi vedel poradiť, že či sa to vôbec dá. Hovorím, toto je iba nástrel. Nie je to niečo, čo chcem rovno produktizovať a hádzať von, ale proste, ak sa nájde niekto v komunite, kto si toto pozrie, alebo to bude počuť, alebo mu to poviete vy doma, kto sa tomuto venuje a vedel by proste povedať, že toto áno, toto nie, na toto úplne sa vykašli, tak by som bol fakt rád, keby sa ozval. Nebudem hovoriť, že proste mám to takto v balíčku. Nie, nemám. Proste, je to hobby projekt, na ktorom som robil proste za posledných pár mesiacov niekoľko hodín týždenne a tak. Nejaká ešte ďalšia otázka? Až tak neskoro zase nie je. Dobre. Mně to trochu připomíná takové ty snahy o semantický desktop a jako desktopový search engine, které se tady by objevily tak 20 let dozadu. A mám to, že to jako spousta věcí se kolem toho napsala a implementovala, ale když bych se nad tím ohlédl dozadu, tak nevím, kolik těch feature jako reálně dneska v těch desktopech se jako do teďka používá. Mě zajímalo, jako jestli není potřeba trochu víc, nebo jestli jeden z zádehelů tady toho nebude vlastně jako najít ten use case, který jako obecně jako hodně lidí bude používat, protože vlastně tam těch věcí a integrací je strašně moc. Jak s tím to bojovat? OK,
Tak, myslím, že som akože ukázal pár use caseov, ktoré mňa napadli ako proste developera a celkovo ako trošku power usera. Takže myslím si, že áno, možno keby sme toto ukázali bežnému frontovi užívateľovi, tak by vedel si proste povedať, že OK, nič z tohto ma nezaujíma proste. Ja nevyplňavam Jira tasky, nevyplňavam proste do SAPu veci, takže nepotrebujem vedieť, čo som robil posledný týždeň na svojom počítači. Bol by som rád, keby to videl nejaký bežný frontový užívateľ a povedal, že OK, toto je síce fajn, ale akože dalo by sa spraviť niečo iné, že čo by napríklad poškrábalo ten môj itch. Viem o pár use caseoch aj z rodiny, máme v rodine nejakých právnikov, nejakých lekárov a tak ďalej, ktorí mi už hovorili pár use caseov, ktoré som sem ešte nezaradil, ale lebo napríklad väčšina z nich sa dá práve vyriešiť tým chatom v tom webovom UI. Ale hovorím to na Linuxovej konferencii, predpokladám, že väčšina z nás sú tu nejakí proste developeri, nejakí systémoví administrátori a tak ďalej, preto som tie use case ladil týmto štýlom. Ale áno, je to častokrát v podstate riešenie, ktoré hľadá use case. S tým súhlasím. Na druhú stranu, neviem, používal tu niekto Unity? Zdvihnite ruku, kto používal Unity a ktorému sa páčil Unity? Myslíš 3D engine? Nie. Dobre, tak asi som tu jediný, komu sa kedy páčilo Unity. Aj keď na internete sa už objavila akože hlasná menšina, ktorá nariekala, keď Ubuntu prešlo z Unity na GNOME. Jedna vec, ktorá mi strašne chýba na Unity, je HUD. To bola taká tá vec, že ktorú skoro nikto nepoužíval, aspoň podľa interných metrík, ale v podstate, keď stlačilo sa Alt klávesa, tak pokiaľ bola podporovaná aplikácia, čo bola v tej dobe, teraz už vôbec, skoro vôbec, a v tej dobe to bola veľká väčšina GNOME aplikácií, na ktorých to fungovalo, keď sa stlačilo Alt, tak vyskočilo také malé vyhľadávacie pole a v podstate tam vedel človek v podstate napísať nejakú feature tej aplikácie a nemusel hľadať v kontextových a v tých file, edit, bla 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 menu. A častokrát to fungovalo aj na synonyma. Tak dajme tomu, používal som GIMP. GIMP má strašne veľa feature, nepoužívam ani desatinu z toho, ale proste vedel som, že niekde by tam mal byť proste Gaussian blur. Tak miesto toho, aby som proste lovil v tom, tak som stlačil Alt, napísal som Gauss, bum, hneď Enter a vyskočilo mi okienko, kde som si len nastavil proste, že koľko pixelov offset, doľava, doprava, hore, dole a nemusel som to proste loviť. Toto bol use case, ktorý som ja používal strašne veľa. Keď Unity začalo skomierať, pretože proste sa o to Canonical prestal zaujímať, tak niečo podobné som videl na KDEčku. Na KDEčku bol taký extension, ktorý niečo podobné umožňoval, ale už to podporoval iba niektoré QT aplikácie, nie GTK aplikácie, na ktoré som bol zvyknutý. A potom už ani to už úplne nefungovalo, pretože ako náhle aplikácia prejde z toho menu proste file, bla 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 a hodí si nejaký client-side decoration, kde v každej aplikácie sú tie proste ovládacie prvky rozhádzané inde, ako to proste developera napadlo, lebo kašľame na konvencie, kašľame na to, aby každý človek vedel používať moju aplikáciu, pokiaľ je aspoň trochu podobná s inou aplikáciou tohto typu. Musíme všetko mať umelecké a pekné, nie použiteľné. Pardon, za rent. Tak proste toto zomrelo, táto feature. A táto mi proste napríklad strašne chýba. Nehovorím, že by sme to vedeli zreplikovať, ale vedeli by sme aspoň trošku, dajme tomu, otvoriť nejaké workflowy pre ľudí, ktorým úplne nesedí to, čo používame teraz. Pretože ono to nie je také, že ako máme tu proste v podstate desktopy, ktoré sa buď podobajú na macOS z 2004, alebo na Windows z 95. a proste nič nové nemáme. Akože niekto niečo skúsi, dajme tomu Microsoft s Metro UI, rok na to všetci to zhejtujú, právoplatne, akože to nehovorím, že to nebolo zle, ale proste, vizuálne sa mi to páčilo. Na seriál to vyzeralo fajn, akože keby to bolo na nejakej obrazovke, že tento superhrdina proste má takto cool rozhranie, veľké dlažice a gesta. Áno, na desktop nie. Ale proste nemyslím si, že už sme v takom stave, alebo že musíme byť nutne v takom stave, že už sa nič nové nedá vymyslieť. A zrovna keď tu máme proste túto vlnu týchto technológií, ktoré akože reálne odomýkajú nejaké možnosti tých počítačov, hlavne keď bude o pár rokov v každom novom laptope proste nejaké schopné NPUčko, ktoré tieto veci, ktoré momentálne mi bežia na grafike, ktorá žere 350 W, keď to fakt rozpeckujem, alebo je to bežať proste na telefóne, na tablete, na laptope za 200-300 eur, bez toho, aby to proste tankovalo baterku, tak si myslím, že by sme mohli využiť túto príležitosť na to, aby sme poskytli niečo nové. A myslím si, že Linuxová komunita je na toto celkom taký akože dobrý test case, pretože
akože áno, stále si povieme, že Windows má majoritu, macOS má svojich skalných užívateľov, ale tie firmy už na tie proste kašľú. Akože je to na tom badateľné, proste čo nové priniesol Windows 11 oproti Windows 10? Reklamy. Wow, super. Pokazali search a pridali reklamy do start menu, ktoré je napísané v Reacte. Úžasné, ako fakt inovácia. A teraz všetci musíme prechádzať, pretože nebudeme podporovať 5 rokov staré počítače. A Mac, áno, jasné. Prišla nová verzia macOSu, pridali tam ďalšiu Apple Unintelligence a zhoršili celkové užívateľské prostredie, rozďubali system settings, podľa ktorého bolo modelované gnomacké a všelijaké iné, lebo to dávalo zmysel, tak to museli spraviť úplne na prd a teraz to všetci nenávidia, ale celkovo nič nové použiteľné nám nepridávajú. Lebo proste akože tam už nie sú peniaze, ale tak Linuxový desktop nie je o peniazoch, je to o tom, že proste niektorí ľudia majú radi svoje počítače, radi na nich pracujú, respektíve chcú, aby sa im na nich dobre pracovalo a keď aj vo voľnom čase, aj keď dúfal by som, keď bola nejaká finančná podpora, dajme tomu o 10 rokov viac v tomto space, tak chcú tie veci optimalizovať, zlepšovať a evolovať. A to je asi za mňa k tomu všetko. Tak ďakujem veľmi pekne.